Na 18 hodín u duchovnej čitaľni otca Kirila Seleckého otrímaný literatúrny večer pošvecený našej písateľky Iriny Hardy-Kovačevič. O jej tvorčosti a najväčšej o knižky Nebo nad Keresturom bešedoval Mikola Šanta, jak i sama jubilantka, ktorá na tej 21. kostelníkovej jeseni označila svoj 70. rodzený deň. Popri toho na programe mladomu písateľovi Sašovi Sabadošovi uručená i náhrada literatúrneho slova Miroslav Striber. To tá náhrada všelijak mne osobne veľa znači to na određeni spôsoby perša náhrada toho typu moja u živoce i práve preto všelijak, že budem pamätať i začúvam šli do tej náhrady. Takoj po tej programi u etnoklubu odňate od Zabuca u organizácii Местного odboru Ruské matky otrimaný literatúrno-muzičný večer i výstava robotov zo spodobovej kolónii Kocur 2014. Sam večer dostal medzinárodný charakter, bo u programy so špívaním i recitovaním nastúpili i členy družstva Rusnak zo Petrovcoch zo Republiky Horvátskej. Dneška kostelníková ješeň predĺžená u Kuli so už tradícijným stretnúcom ruských recitatoroch.